Pozdravujem vás. V tomto videu by som vám rada povedala pár slov o tom, ako sa dedia bankové účty. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čo sa stane s bankovým účtom po smrti jeho majiteľa? Možno práve teraz riešite dedické konanie a táto otázka sa vás bytostne dotýka. Poďme si to teda vysvetliť jednoducho, krok za krokom. Po úmrtí majiteľa účtu banka tento účet automaticky zablokuje, a to okamžite, ako sa o úmrtí majiteľa účtu dozvie. Informáciu dostane buď od matriky, od notára alebo priamo od pozostalých. Chceli by ste vedieť, čo presne blokácia účtu znamená? Znamená to, že z blokovaného účtu už nie je možné vyberať peniaze, zadávať platby, platobné karty prestanú fungovať a všetky trvalé príkazy sa zastavia. Možno sa pýtate, čo v prípade, ak mal k účtu poručiteľa prístup aj niekto iný, napríklad manžel, manželka alebo splnomocnená osoba. Aj tieto osoby strácajú akúkoľvek možnosť účtom disponovať. Ich oprávnenie nakladať s účtom zaniká smrťou majiteľa účtu, a to aj v prípade, ak finančné prostriedky, ktoré sa na účte nachádzajú, patria do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. To je preto, že peniaze, ktoré sa nachádzajú na zablokovanom účte, sa stávajú predmetom dedického konania. To znamená, že až po právoplatnom skončení dedického konania bude zrejmé, kto ich zdedí a v akých podieloch. Rozhodne o tom notár v uznesení o dedičstve. Dedičia sa samozrejme môžu dohodnúť aj na dedickej dohode, v ktorej si určia podiely odlišne, než by to vyplývalo zo zákona. V prípade, že takáto dedická dohoda neodporuje dobrým mravom, notár ju schváli a stane sa platnou. Dedičia sa teda reálne dostanú k peniazom až po právoplatnom skončení dedického konania. Zároveň je potrebné, aby príslušnej banke predložili všetky požadované doklady. Medzi tieto doklady patrí okrem iného právoplatné uznesenie o dedičstve, doklad totožnosti, plnomocenstvo, ak za dediča koná advokát, v prípade zahraničných dokumentov a ich úradný preklad a číslo účtov dedičov, kam majú byť peniaze prevedené. Ako náhle je všetko v poriadku, banka peňažné prostriedky prevedie, a to podľa podmienok uvedených v právoplatnom uznesení o dedičstve. Po vyplatení finančných prostriedkov banka účet poručiteľa zruší a ten tak prestane existovať. Dúfam, že vám toto vysvetlenie prinieslo potrebné informácie a bolo pre vás užitočné. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.